Ja by som chcela nahrať alebo tak nejak zhodnotiť, dať spätnú väzbu na kurz Couch 104, ktorý som absolvovala tento rok v priebehu leta. A musím povedať, že to bol naozaj že neskutočný zážitok, ktorý prečil moje očakávania, celý kurz. Bolo to naozaj veľmi intenzívne, nahustené informáciami a úplne také najzaujímavejšie, čo na tomto kurze bolo, že to bolo veľmi praktické. Nevedela som, čo mám od toho očakávať, predtým ako som sa zúčastnila, som si nič nečítala, negooglila, nepozerala nejaké recenzie. Preto som si bez nejakých predsudkov mala možnosť urobiť vlastný názor. Som študentkou psychológie vysokej školy a musím povedať, že takýto intenzívny kurz, intenzívne stretávanie každodenné mi dalo veľa viac praktických zručností, oveľa väčší vzhľad do rôznych praktík, informácií. Úplne to, čo ma tak najviac zarazilo alebo zaskočilo v pozitívnom zmysle bolo, že vlastne až po absolvovaní tohto kurzu Couch 104 som pochopila rozdiel medzi nejakým terapeutickým, psychologickým sedením a couchingom. Myslela som si, že v podstate keď som bola, myslela som si v minulosti, že keď idem nejakému psychológovi alebo terapeutovi, tak si tam prídem porady. Až vlastne odstupom času a po rokoch a po absolvovaní kurzu Couch 104 som zistila, že vlastne ja som nebola na psychologickej terapii alebo psychologickej poradni, ale u kouča. A teda to, čo som doteraz žila v tom, že som bola úplne vytočená, že to, čo má byť, že nič mi neporadil, iba sa ma pýtal otázky, tak až vlastne teraz po rokoch som zistila, že vlastne si svoju prácu vykonával 100%, nepostupoval presne podľa toho, ako mala podľa nejakých zručností alebo profesionálny. Takže to ako prvé bolo také moje úsmevné zistenie, že vlastne nie môj couch, o ktorom som si myslela, že je psychológ mimo, ale že ja som bola mimo. Takže to je také veľmi zaujímavé. Kurz bol veľmi zaujímavý a intenzívny v tom, že boli sme veľká organizovaná skupina z rôznych profesí, z rôznych kútov Slovenska a napriek tomu, že to bolo online, tak sme vytvorili naozaj zaujímavé vzťahy, ktoré pokračujú aj dodnes s komunikáciou. Napriek tomu, že sme sa nikdy osobne nevideli, tak v tíme fungovala nejaká súdržnosť, spolupatričnosť, pomáhanie si, navzájom navigovanie, s čím sa úplne bežne nestretávam napríklad aj v tomto školskom prostredí. A takisto mi veľmi vyhovoval prístup lektorov. Páčilo sa mi, ako Silvia komunikovala, ako bola veľmi vľúdna, láskavá, nápomocná, ale zároveň mala nejaké hranice, ktoré bolo treba spĺňať a takýto prístup sa mi veľmi páči. Čiže bol tam aj taký osobný príklad toho, ako má nejaká vodcovská osobnosť lektor fungovať. Takže kurz veľmi odporúčam a určite to nebude ani vyhodený čas, ani vyhodené peniaze. Treba sa naň pripraviť, treba dať do toho dušu, srdce, vyčleniť si priestor, aby sa mohli načerpať z neho čo najviac, čo dokáže ponúknuť.